Tak určite každý super v druhej lige má svoju kvalitu a my ich nemôžeme podceňovať za to, že sú na poslednej priečke a musíme k tomu pristúpiť zodpovedne a snažiť sa streliť rýchly gól a pokračovať ďalej. Pripravovali sme sa na nejako, na každý iný ligový súboj. My nepozeráme sa na super a snažíme sa na čo najlepšie pripraviť, aby sme získali 3 body. Tak myslím, že naša hráčov ich držíme pod tlakom získavať lopty na ich polovici a nedovoliť im dostať sa čo najbližšie k našej bráne a držať ich pod tlakom. Bez fanúšikov je to vždy nevýhoda, futbal zahra pre ľudí a je to lepšie s fanúšikmi a či umelé osvetlenie nejako úplne zápas, to si nemyslím.